Horúci 21. jún je piatok a pripravené sú už najnovšie správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić hovoril dnes s generálom vzdušných síl NATO a veliteľom vzdušných síl USA v Európe a Afrike s generálom Jamesom Hackerom o bezpečnostnej situácii v krajine aj v regióne, najmä na Kosove a Metochii. Rozprávali sa o komplexných aspektoch partnerskej spolupráce, ktorú má Srbsko s alianciou NATO. Ako sa vyjadril Hacker, spolupráce práca medzi srbskou a americkou armádou sa zlepšuje a povedal, že mier a stabilita v regióne sú pre Spojené štáty americké prioritou. Okrem iného, Hacker sa informoval o cvičení Platinum Wolf, na ktorom sa podieľajú vzdušné sily srbských ozbrojených síl spolu s americkou armádou. S priebehom bol spokojný. Prestrihnutím sviatočnej pásky bola včera v Novej Pazove otvorená nová pobočka banky Poštanská Štyrionica. Pri tomto slávnostnom kroku boli prítomní predstavitelia miestnej obce, bank a občania, ktorí privítali otvorenie novej expozitúry. Zlepší sa tu miestna ekonomická infraštruktúra a služby budú poskytnuté aj občanom v tejto časti obce. Ide o tretiu pobočku, prvé dve sú v Starej Pazove a Nových Bánovciach. Odnes platia nové ceny pohonných hmôt. Liter eurodízlu stojí teraz 203 dinárov, to znamená, že oproti minulým dňom zdražil o 2 dináre za liter. Za liter benzínu zaplatíme teraz 191 dinárov, rovnako zdražil o 2 dináre za liter. Tieto ceny sú platné do piatka 28. júna do 15. hodiny. Na portáli Moja stredná škola zverejnili priebežné výsledky záverečných skúšok, ktoré počas tohto týždňa písali osmaci. Náhľad na výsledky, ako aj stiahnutie oskenovaného testu, si môžu požiadať registrovaní užívatelia na spomenutom portáli Moja stredná škola. Ako je uvedené, zverejnené sú predbežné výsledky a konečné budú zverejnené 25. júna. Zápis do stredných škôl bude trvať od 2. do 6. júla a predtým žiaci odovzdajú aj zoznamy žiadosti, v ktorých uvedú školy, do ktorých sa chcú zapísať. Výbor pre úradné používanie jazyka a písma Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny na základe schváleného plánu a programu na rok 2024 a podľa hodnotenia komisie na udeľovanie finančných prostriedkov na optimálne vytvorenie podmienok pre ochotnícku činnosť a aktivity slovenských ustanovizní spolkov a združení zverejnil na svojej webovej stránke rozhodnutie, ktoré subjekty získali dotáciu na svoju činnosť. Národnostná rada rozdelila celkové takmer 2 milióny 190 tisíc dinárov a medzi úspešnými žiadateľmi sú aj tí zo Starej Pazovy, ktorým bude poskytnutá nenávratná podpora na ich riadnu činnosť a aktivity. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke rada.org.rs. Dobrá správa pre všetkých, ktorí majú radi vodu a majú voľné dni. Od 1. júla sa otvárajú pazovské bazény. Ďalšou dobrou správou je, že ceny sa nemenili. Deti mladšie než 7 rokov majú vstup voľný, zdarma. Celodenná vstupenka pre mládež vo veku od 7 do 18 rokov stojí 150 dinárov a po 15. hodine len 100 dinárov. Sezóna vstupenka na celé leto stojí pre mládež 2000 dinárov. Dospelí platia pri vstupe 300 dinárov, po 15. hodine už len 200 dinárov a pre nich sezóna vstupenka na celé leto stojí 5000. Nemenia sa ani otváracie hodiny, denne od 10. do 19. Ako v nás pracujú emócie, ako ich rozoznať a vedieť pomenovať, prečo je dôležité dať najavo svoje emócie a potreby. Aj to boli otázky, na ktoré dostali odpoveď žiaci strednej technickej školy v Starej Pazove v rámci projektu s názvom Cením si seba, cením si druhých. Žiaci sa aktívne zúčastňovali na prednáškach a dielňach, ktoré viedli odborníci, pričom hlavnými témami bolo zlepšiť konštruktívnu komunikáciu, riešenie nedorozumenia sporov pokojným spôsobom,
či budovanie pozitívnych vzťahov medzi rovesníkmi. Projekt schválil pokrajinský sekretariát pre vzdelávanie a podporu poskytli učitelia a všetci zamestnanci technickej školy. Je to len jeden z radu užitočných projektov, ktoré technická škola realizuje už dlhé roky. Napríklad pracujú na prevencii násilia, zaznamenávajú deň ružových tričiek a na občianskej výchove sa venujú témam, ako je tolerancia, sloboda prejavu a podobne. Spomínaní maturanti včera oslávili svoj maturitný večierok. Všetci krásne upravení v slávnostnej nálade spolu slávili ukončenie ďalšej veľkej etapy života strednej školy. Ako povedal jeden z triednych učiteľov Nemanja Džogas, počas vzdelávania zažili chvíle aj pekné, aj ťažšie. No keď sa všetko na záver zosumarizuje, ostávajú len tie najkrajšie spomienky. Ako ďalej povedal, žiaci mali asi najradšej prax, ktorá bola trikrát týždenne, kde sa veľa naučili, a sľúbili si, že ostanú v kontakte aj do budúcnosti. Hudobné trio Amon v zložení huslistka Helena Jakovlevičová, violončelistka Katarína Stankovičová a klavíristka Daria Samofalová včera večer ohúrili pazovské publikum na poslednom júnovom koncerte, ktorý sa konal v predsále divadla. Hudobníčky sú doktorantky Fakulty hudobného umenia. Zahrali známe diela Haydna či Dvořáka. Pred vystúpením tria sa prítomným predviedli aj žiaci hudobnej školy Ľubinka Laziča z Vojky, a to v rámci verejnej hodiny. Koncert bol súčasťou série, ktorú organizuje Stredisko kultúry Stará Pazova v spolupráci s Ľubinkom Lazičom s cieľom propagovať klasickú vážnu hudbu a podporiť mladé talenty. Kultúrno-umelecký spolok Mladosť z Novej Pazovy organizuje 17. medzinárodný detský festival folklóru Roztancovaná mladosť, ktorý sa od dnes koná až do 23. júna v Novej Pazove. Na festivale celkovo vystúpi okolo 1000 detí z rôznych častí našej krajiny, ale aj detí z Maďarska, Slovinska, Republiky Srbskej či Severného Macedónska. Koncerty začínajú o 19. hodine, konať sa budú na pódiu pri Big Centre a v nedeľu o 19. sa koncert odohrá v porte chrámu Svätej Trojice v Novej Pazove. Aj kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič zo Starej Pazovy od dnes do nedele organizuje svoj festival. Ide o 20. ročník festivalu Vidovdanský susrety. Predstavia sa tanečníci zo Srbska, Bulharska, Chorvátska a Slovinska. Počas víkendu sa o 18. hodine bude konať defilé po uliciach v centre Starej Pazovy a potom koncert začne v divadelnej sále. Domácnosť Iva Zosurduku organizuje v nedeľu výtvarné dielne s názvom Maľujme spolu. Ide o časť projektu s názvom Ruka priateľstva. A prítomné tu budú aj maliarky Dobrinka Šašičová a Ivana Šobotová. Pre všetkých záujemcov dvere domácnosti Iva v Surduku budú otvorené v nedeľu od 11. do 13. hodiny. Čaká nás horúci víkend s teplotami od 20 po maximálnych 38 stupňov v sobotu a o niečo menej maximálnych 31 by malo byť v nedeľu. Polooblačno s prevahou slnečných horúcich chvíľ, vietor slabšie zafúka zajtra zo západnej strany a v nedeľu zo severu. A na záver meninová rubrika. Dnes vo Vojvodine oslavujú Alois a Blanka, zajtra Paulína a Maruša a v nedeľu Zeno Zena. Z redakcie RTV Stará Pazova vám želáme príjemný víkend a dávajte na seba pozor.